Ideš ku mamke? Poď ku mamke. Nikolka, pozri, čo tu má mamka šnúročku. Poď tu, poď ku mne. Ku mne, ku mne. Poď. Už na teba čakám. Poďme. Nie, tam nejdeme. Tam nič není. Poď tu, Nikuś. Nejdeme ku mámke, poď. Ku mámke. Pozri, čo tu mám. Čo tu mámka má? No, poď. Čo tu máme? Haló, tu sme. Chceš nás pili? A nám to nejde. Nikuś, tu povedz papa, do kamery papa. Co tu má mamka? Aha.